Ahojte, volám sa Ľuboš a vítam vás pri sledovaní ďalšieho dielu seriálu Ľubošova kuchyňa. Dnes sa budeme venovať základnému gastronomickému produktu, ktorý nádherne rozvonia vaše nedeľné do obedia a 9 z 10 detí ho miluje. Vývary. Vítajte v mojej kuchyni. Na dobrý mäsový vývar budem potrebovať určite nejaké mäso a zeleninu. Ja tu mám kačocie mäso a kuracie kosti. Je tam aj mäso, sú tam aj kosti. Mám tu koreňovú zeleninu, ktorá vydrží dlhú dobu varenia. Tento vývar budem variť zhruba 4 hodinky. Mám tu mrkvu, petržlen, cibuľu, zeler s ňaďkou, pórik, cesnák a nejaké bylinky a korene, ako je koriander, celé nové korene. A z koreničky vysypem celé korene. Do môjho vývaru si očistím 3 mrkvy, 2 petržleny, polovicu koreňa zeleru, celý pórik, asi 3 cibule, pár strušíkov cesnaku a vňať z petržlenu a zeleru. Do hrnca vložíme trupy, kosti a krídla, skačky a sliepky a prikryjeme vodou. Že mäso je zakryté, ono sa môže niekedy zdať, že je toho mäsa v hrnci veľa, ale keď budete variť ten vývar, to mäso povolia chrupavky, povolia kĺby a to mäso sadne. Takže potom sa vytvorí viac priestoru na zeleninu. Dám to na oheň a nechám to prísť k varu. Vytvorí sa mi pena, ktorú zložíme, ktorú dáme dole, vložíme do nej zeleninu koreňovú a necháme žiť vývar vlastným životom. Dám to na šporák. Privedieme teda náš vývar pomaly k varu. Na jeho povrchu sa vytvorí pena z nečistôt a proteínov, ktorá by nám mohla neskôr vývar zakaliť. Túto penu preto vyberieme. Potom pridám všetku pripravenú koreňovú zeleninu, pár guličiek koriandru, nového koreňa, čierneho koreňa, pórik, petržlenovú a zelerovú vňať a obľúbenú himalajskú soľ. Dám to znova na plameň, znova to prinesem, nechám zovrieť a potom stiším tak, aby tam bol ledva vidieť nejaký pohyb v hrnci, pár bubliniek sem tam a takto to nechám pár hodín, 4 hodiny. Ak máte hovädzie kosti, robíte hovädzí vývar, necháte kľudne aj 6 hodín, niekto necháva viac. Niekto použije tlakový hrniec, ja som zastancom otvoreného varenia v otvorenom hrnci a pomalého. Dobre, poďme na to. Takto vyzerá vývar po 2 hodinách varenia. Dbajte na to, aby všetko zostalo ponorené a pravidelne vývar ochutnávajte. Po ďalších 2 hodinách varenia, teda spolu po 4 hodinách varenia, je vývar pripravený na scedenie. Najprv ho scedím cez sitko s väčšími dierami a následne cez hustejšie sitko, alebo môžem scediť aj cez gázu alebo čistú plienku. Zeleninu dám na plech, aby som mohol obrať aj mäso. Nakrájam si teraz koreňovú zeleninu z vývaru a vložím ju do taniera. Pridám mäso z uvarených trupov, samotný vývar a nasekanú pažitku. Dobre, kačaco kurací vývar je na svete a pustíme sa do ňoho, chutnáme a dúfam, že vám bude chutiť, ako hovoríte doma. Dobrú chuť. Ukázali sme si, ako jednoducho sa dá pripraviť domáci vývar. Na budúce ho použijeme na uvarenie chutných polievok. Teším sa. Dovidenia.